Áno, jak sme byli zaletí do jednej sa mi ostane. Však ale aj tak nechodíš do roboty, si odpočinutý, co ty si vyspaný na druhý sviet. Aby nám do sklepu sa nedostal bordel, tak sme to urobili. Aj brácha tam tu s nami. Miško byl s nami. Tedy Miro? Ja jeho a... A co sa ti stalo z nohu? Zle, chvíli mňa začala noha boleť, ja nevím, to musím, ja to musím ísť. Doktorovi. Musím ísť za ortízmu. Tak ja už som zlanáril v goju. Ja poviem prestup. A ešte bácké kurvy, to sa jebú. Ortína sa jebú a ja to tu všetko. Chcem aj ľudí dajú divadlo, však tu je divadlo. Ženy sú. Ženy sa drpúvajú, jeden tam nemyslú. Na čo ťa je pôjde? Hamba! Ale však, ale čo ťa to trápi? Svinstvo! Ale, Kurvy! ale na čo ťa hento trápi? To vyjíma, to je hamba! To mi ani nikedy nepoviete. Áno, kurvu do baráku! Kurvu do baráku! Dajme mi piva! Dajme mi piva! Ale však nikto ti ju tam nepodú. Báčke kurvy! One, co mňa šauje! Peťo, poď sem. Tuto len medzi dvere, Peťo. Starý kamaráde mu. Osvedaj, to hamba! Ja to všetko viem. Ja sa do detailu ich tu má zmapovaných. Do detailu. Peťo, poď sem. Nenoha boli zdejní detaily. Áno. A keďže my takéto tam máme. To v količkách môžeme nezbyť. Ja vím, Zorka, čo treba. Peťo, Božu, my sme starí kamarádi. Ja vím, Zorka, čo? Rodina sme najlepší